Dobre, takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska si zahrajeme Rivals zase, lebo je to celkom dobré video a povolal som si tu na pomoc môjho kamaráta. Môžeš pozdraviť. Čaute. Toto je on, tento. Tak. Som Tierdo. Môžeš hovoriť, dávam ti slovo. Neviem. Brr patapím. Dobre, no tak, aký game mod? 1v1? No poď, vyskúšajme si proti sebe. Dobre. Mám tu aj špeciálneho hostia, teda, môjho kamoša. 91, alebo... Túto najhoršiu mapu. Aj tu nenávidím. Nevadí. Ale pokúsim sa vyhrať. Máš snajperku, ale... Ja nemávam snajperku. Ja ju chcem získať. Ja ju mám. Počuješ to? Kde si? Tu si. Oj. Bro. Hej, dáme si také, jak som hovoril minule, tak si dáme asi tak 2 kola a potom môžete asi urobiť svoj čas. Dobre, 50, 60, nice. No, jasné. Ale som ťa aj tak trafil. To by bolo nedobre, kebyže mi dáš, že 160. Presne o tomto som hovoril. To dáva 150. Dobre. Ty takto je RPGčko? Pozri sa za tebou. Pozri sa, kde som. Dobre. Ne. Zas to, čo sa vystalo pri Tak sme zopakovali zase to, čo pri minulom videu. A teraz oznám, každý deň bude tu nové video, takže oplatí sa odoberať. Choď dole. Choď dole. No, už si dole. Ty máš ruky? Ne, ja mám RPGčko, nožíky, stithe a medkit. Bro! Prečo používaš luk? To je taká otrava na muchy. Na muchy? Teraz som ťa asi urazil, to som nemal, čo? Ja teraz robím trojitý jump. Nehovor mi, že si tam hore. No. O, 120! Palica! Čo takto ne? Bro, vieš o tom, že ty môžeš ísť aj na ten viežak? Prečo som to povedal po česky, keď som Slovák? Kamo! Kde si? Bro. Mám. Prečo ja som si tam grgol? Negrgol si, spapal ťa fish. Tak to je pekné.
No tak pozri, kde som. A to je najlepšie miesto pre snajperov. Reálne. Ja nemám snajpu, ale... Spadni! Ne. Reálne toto by mali zakázať na tejto mape. Hej, lebo... Lebo to je... To je podľa mňa nelegálne. Ja teraz, keby som mal skin nejaký ako gitara, by som spieval Master of Puppets ako tento. Môžeš povedať, že odkiaľ to je aj? Stranger Things. Ale zaspievali to Autotok. Eddie Manson. Nezaspieval to Edward Manson. Zaspieval to... Metallica. Dobre, tak čo teraz? Po 2v2. Len chvíľu počkaj. Tak teraz vám ukážem taký cheat kód. Je to Roblox. Podržítko RTC. Toto je ten kód. Takže vy si ho dáte. Aha. Mali ste dostať 5 kľúčov, ale teraz mi to asi tak trošku nejde. Tak, Ty kde si už si? to dal? Ten kód. Ja používam takto A robí? No tak to si vyskúšam. Nech vidíme, lebo ja mám iba 4 kľúčov. Roblox, podržítko, RTC. Všetko veľké? Malé. Aj vy si to samozrejme môžete vyskúšať, že či vám to bude fungovať. RT. RTC. Hej, to dáva 5 kľúčov, to robí. No poď. No poďte. Pí moje špinky. Pivo. Tak, toto bude posledné kolo, dámy a páni. Toto prehráme. Tak, toto jasné, že prehráme. Dobre. No tak budeme vidieť, dávaj Crossroads. Čo dal? Akú mapu? Neviem. Nevadí. Ja som nedal nič. Bohužiaľ. Lebo ja som nevedel vybrať, že čo. A som nevedel, že ktorý si ty. Máš pekný granát, ináč. Ja mám taký rolničky, prdličky. To je z Grincha. Má RPGčko. Má nejakú gogošinu. Idú po mne, 75. Snajperka. Jeden má 150, aj to si ty. To asi nepoviem. GG. A má nejakú dobrú katanu. Samozrejme, môžete dať odber aj like. Ak chcete, nepýtam to od vás. Nepoužijem. Ten vie dobre používať katanu, pozor. Seka mi to trošku. Za tebou? Dobre. Mŕtvý. Nice. Ja získal som jeden kľúč. A samozrejme aj vy si môžete zahrať niekedy so mňou. Dole pod toto video vám dám nick, že jak sa volám. Takže tak môžeme sa spolu zahrať. Ak chcete, tak mi napíšte, že či chcete nejaký stream alebo niečo také. Takže tak, hej.
som hovoril, že asi prehráme, no asi očividne ne. Minus 9, minus 50. Som mŕtvý. GG. Doma Energy Rifle ty? A to ty 57, čo majú level? Kámo to ne. Negrgaj. Použil medkit, viem. Kámo to jakú má energy pištol? Nasłuchujem cię. Chodź. GG. Dobre. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, odber a my sa vidíme zajtra. Tak. Čaute. Pozdrav. Pozdrav. A do mikrofonu. Dobre, tak čaute.